Podľa realizátora oprav zatiaľ je hotových už 25% všetkých prác. Stavebníkom počasie praje, betonujú aj v decembri. Keď sa začnú tuhé mrazy, pustia sa do obnovy krovu. Ten je unikátny najväčším rozporom strechy v Európe. Objekt dosahuje šírku 36 metrov a výšku takmer 21 metrov. Drevo je už na stavenisku. Niektoré sme už začali, tie menšie krovy sa už realizujú, ako môžete vidieť, a ten krov ďalší je v príprave. Najmenej roboty bude s dominantou stavby s vežou, je najzachovalejšia. Do jej rekonštrukcie sa pustia po dokončení krovu. Na to, aby sme sa mohli dostať do veže, musíme si urobiť krov a pochôdze lávky, ktoré sú v výške nejakých 20 metrov, aby sme sa mohli dostať k samotnej veži. Tak je projektovaná, aby bola čo najautentickejšia. Sú nám také veci, napríklad, že nemáme hodiny, sme nezohnali povodne a podobne, ale to je otázka času. Sklad soli teda konečne naberá pôvodné kontúry. Do jesene budúceho roka by mal vyzerať už takto. Jeho využitie však bude iné. Sklad soli tu nebude. Soľ tu však symbolicky ostane v historickej expozícii. Okolo bude aj malé námestie so zeleňou. Budeme tu prezentovať aj muzeálne veci, budeme tu aj ľudové veci, ktoré mali súvislosť, napríklad solnobanská čípka a podobne. Bude to využívať aj mesto pre konferencie. Diana Murdzíková, RTVS.